Moja mačka Omrvinka. Lea Sušenková, 5. A. Toto je moja mačka Omrvinka. Veľmi rada spí na koberci. Ale niekedy spí aj so mnou. Je stále nenajedená a chutia jej granule. Má rada svoj domček. Tu chodí na záchod. Škrabe na stále sedačku. Chodí Kupkovi na klietku a nemá rada môjho brata. Ďakujem za pozornosť.